čo treba vedieť o koronavíruse. Koronavírus spôsobuje ochorenie COVID-19. Jeho príznaky sú horúčka, kašel, dýchavičnosť, bolesti svalov a únava. Prenáša sa kvapôčkovou nákazou pri kašlaní, kýchaní či rozprávaní. Ako sa vyhnúť nákaze? Často si umývajte ruky mydlom a nechytajte si tvár. Chráňte seba a svojich blízkych. Pri kontaktoch s inými ľuďmi dodržiavajte odporúčanú vzdialenosť. Ak pozorujete príznaky ochorenia COVID-19, kontaktujte svojho všeobecného lekára alebo volajte 0800 221 234 alebo hviezdička 0123. Viac sa dozviete na www.korona.gov.sk alebo píšte na koronachcemvedietzavináčvláda.gov.sk.